piče! Však tá kurva fakt nejde. Piču aj ty. Myslím, že tej telke. No, spomni si. Ale však dobre, veď nemá 1 380 rúk. Čo mám silu, jak... Aaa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 a Potláč to teda. Tlačím! Veď do piče! Mám nervy! To nás ho tam zalepil, aby sme mu to nevypili. Mám nápad. Ale si tam nebol! Zapali pokus, dá si odstup. Veď do piče, kurva! Jaký kokos to tu zatváral, či lepil, či čo s tým robil. Migo, ty myslíš na také veci? Nič. Dobre. Áno. Moja už to točí minútu, šťuple ešte pol hodinu. Ja to skúsim. Ja neviem, kde si tam je závodka. Pomaly s tým nožikom. Ty fakt mám menší nebol? Nebol! Ide? Aha! Áno! Áno, pomalilo to! Áno, to ide! Keby niekto šťal. No tak ten nožik tam vyzerá fakt geniálny. Ideme vraždiť. Dobre, ešte brzdu nalejem. Tu máš pizza. Dobre. A ideme piť. Chceš to, alebo budeš natočiť, jak ideme piť? Poďme piť, nebo... Jak to chceš natočiť? Tak si nám. Tak čauky.